americký, 99 o Kuiperse, 92 o Komniš a 96 Marko Valha. Hlavný tréner mužstva Peter Oremus, asistenti trénera Craig Mench a Andrej Podkonický. A rád by som predstavil aj rozhodcov dnešného stretnutia. Ako hlavní rozhodcovia sa nám dnes predstavia Daniel Starší a Ivan Novák. Naša hrdová asistová hrdová štáce je vaši mocine. Vítam rozhodcov dnešného stretnutia.
Slovenským volejbalistom gratulujeme k víťaznému vstupu do kvalifikačného turnaja o majstrovstva Európy a teraz je tu čas na finále číslo 5 v tomto ročníku typu z Extraligy. Kaufland Playoff vrcholí. Zásadná otázka, spoznáme dnes majstra, alebo sa séria ešte vráti pod Tatry. Je jasné, ktorú odpoveď chce počuť, ktorý súper. Dnes vo zvolenie 512 divákov. Tešíme sa na to, ako si to tieto dva najlepšie tohto sezónne týmy rozdajú. Z doterajších štyroch finálových duelov boli v podstate tri óda na ofenzívny hokej. Ja som veľmi zvedavý, či v tom budeme pokračovať aj dnes. Skutočne 11 gólov v tom poslednom zápase v Poprade. Málo vydaná vec v play-off a vo finále zvlášť. A prvá tretina ešte nič nenasvedčovala. A to je pravda, 0-1. Takže všetko je otvorené a my sa môžeme tešiť snáď na ten tebou avizovaný ofenzívny hokej. Je určite škoda, že ani jeden tým nenastupuje úplne v plnej sile. Dnes Poprad bez Adama Drgoňa, ktorý nastúpil aj v tých predošlých zápasoch len so seba zaprením po zrážke s Marekom Viedenským. Samozrejme domáci okrem dlhšie avizovaných strát podobe Zuzina, myslím, Viedenského, ktorý sklepol puk a snaží sa ho vybojovať. Petra Zuzina rátajú aj ďalšie straty, samozrejme Radovan Kuliš, kapitán týmu, a opäť nenastupuje kvôli výroze ani Miloš Kelemen. Posudnutá bránka Tomáša Vošvrdu, ktorý sa do nej vrátil. A rozhodcovia si žiadajú lepšie ukotvenie bránky napravo z pohľadu našich kamier. Bolo vidieť, ako sa Tomáš Vošvrda snažil odraziť, čo bránkari bežne robia od tej žrtky, ale že už bola von zo svojho miesta, tak ešte viac vykopol, ale úvodná minúta nám ukázala možno nejaké také malé predpoklady smerom k prvej tretine. Je úplne jasné a zrejme, že Zvolen bude chcieť dnes strihnúť nad hlavu pohár, preto aj tá aktivita smerom dopredu hneď od úvodných minút. Naopak Poprad v nezávidenia hodnej situácii, ale aj v poslednom zápase sa ukázalo, že napriek tomu, že prvá tretina z ich pohľadu nevyšla úplne ideálne a boli tam aj nielen, že gólový rozdiel bol 0-1, ale boli tam situácie, ktoré Popradčanom nehrali príliš do karát. Tá tretina ich bolela, tak dokázali ten zápas zvládnuť a pomerne suverénnym spôsobom od druhej tretiny. To dokumentuje to, že tieto zápasy skutočne rozhodujú maličkosti a detaily. Predstavme si zatiaľ rozhodcov Daniel Fons a Milan Novák ako hlavný na čiarach Lukáš Kacej a Šimon Sidnek. Videorozhodcom je dnes Peter Jonák. Tu je práve Milan Novák, ktorý si prišiel vyžiadať od miestnej technickej čaty lepšie ukotvenie bránky. Ani volejbal sa už skončil, tak nemusíme sa až tak zdržiavať. Predstavme si samozrejme aj dvoch trénerov, Peter Oremus a Peter Mikula. V dvojročnom odstupe obidvaja títo tréneri už priviedli tými k majstrovskému titulu. V prípade Petra Mikulu to bol práve HKM Zvolen, v prípade Petra Oremusa AC Košice. Tu vidíme dôvod, prečo si, ja myslím, Milan Novák celkom správne vyžiadal lepšie ukotvenie bránky, pretože toto nebol nejaký razantný Vošvrdov zákrok a keď už pri ňom bránka opustila miesto, tak neviem, čo by robila pri tých zákrokoch, keď sa bránkári naozaj od žrtky odrážajú. ...55 finálových sekúnd je za nami. Domáci majú buly v útočnom pásme. Nespomínateľná jednotka v domácom týme Robin Rám. Okamžité zakončenie McPhersona. Vošvrda pozorný. Vandas nemohol hrať, už bol v strednom pásme. Ivan.
Zaujímavé, že napriek prehre 4-7 Peter Oremus absolútne nič nezmenil v zostave, nepremiešal formácie, verí tomu namiešanému mixu. Kdežto Peter Mikula korekcie urobil, aj keď tiež asi len vynútené. V útočných formáciách ani nie, ale v tých obranných áno. Ale opakujeme, vypadol mu Adam Drgoň zo zostavy, okrem samozrejme Sejga Višňovského, ktorých absencie už vo finále sú opakované. Ale do zostavy sa zase vrátil Petr Úrik teraz pri puku. Tvrdý český obranca, ktorý obliekal aj zvolenský dres. Meliško do stredného pásma, tam bol Gubančok, ale Tavi si nevšimol, že v útočnom pásme mal nie že Livingstona natesno, ale Bialončíka veľmi hlboko. Takže offside. No, tam bola prihrávka obranca backendom cez hokejku pomerne riskantne. To sú tie také drobnosti, ktoré vedia poslať tým do šance a keď sa popravdu to bude snažiť a bude vysoko napávať, tak sa mu to môže podariť a vystihnúť. Kolenič. Pribrzdil ho Kramár a Popračania získali puk. Tavy a Livingstone nastrelili za ráma. Ale už opäť priestor pre Koleniča s Tybenským, ktorý mu chcel prenechať puk, ale Koleniča mal v tandeme presne z opačnej strany. Mešárov backendový pokus. Prvý Popracký v zápase na ráma. Už sa veľmi veľa narozprávalo o Filipovi Mešárovi, o tom, akú sľubnú budúcnosť má pred sebou a o tom aj, aké z môjho pohľadu úspešné play-off hrá, že zapadol do svojho týmu absolútne bez problémov a dostal stále viac a viac priestor na lade. Hrá síce vo štvrtej formácii, ale je viditeľný určite v každom zápase. Kondrovi ušiel puk. Mešinter upokojil situáciu, prihrávkou dozadu dal Hojzenovi. Stupka. Kuk sa dotkol ochranej siete, takže domáci zostanú v útočnom pásme. Ale samozrejme aj hostia sa kuku môžu dostať okamžite pohazovaní. Aj toto bola situácia v strednom pásme, kedy Zvolenčania, v čom sú veľmi silní, hneď otočili hru, nastrelili si puk do útočného pásma, kde už mali svojich hráčov, ktorí zatvárali mantinel. Tomáš Hošvrda nemal inú šancu, len ten puk poslať vysoko a bolo to až príliš vysoko pred tej buli v obranom pásme svojho tímu, respektíve Popradu. Áno, ale išlo to odrazom od plexi, samozrejme, inak by to znamenalo vylúčenie, ale samozrejme to si Hošvrda v tejto situácii veľmi postrážil. Hudec prenechal Haščákovi, Haščákovú prihrávku zblokoval McPherson, ešte Haščák nepretlačil cez Melansona. Priestor pre domácich, dvaja proti dvom. McPherson, sa tam vrátili viacerí hráči, Nutinen bol navyše prikrytý. Ivan na Nutinena. Blokovanou prihrávkou hľadal McPhersona, ten ešte sa snažil tečovať. Nikuš predskočil Haščáka, strela Nutinena, mierne zrazená, Skokan. Dávid Skokan zostáva ležať na ľade, Zvolenčania pokračujú v akcii a opäť a z nášho pohľadu pravá branka opustila svoje miesto. Dávid Skokan ležiaci na ľade po strete, myslím, s Jurajom Mikušom, ktorý nevyzeral nejako nebezpečne, ale vieme, že Dávid Skokan hrá s obrovským sebazaprením. Ani z tohto pohľadu som nezachytil, čo presne sa mohol Dávidovi Skokanovi prihodiť v tom súboji, ale evidentne nie je OK s tou situáciou. Bol tam kontakt Korčul, ale ťažko povedať. Už pohľad
má ten celotvárový kryt, hovorí jasnou rečou, ktorý hokejista si ho dá dobrovoľne. Si žiadny. David však zatiaľ neodchádza z hráčskej lavice. Tak vieme o tom, že viacero hráčov z oboch tímov hrá za seba za Prením. Na tej popradskej strane je to možno o trošku viac. Možno len tie zákroky boli viditeľnejšie. Haškovo nastrelenie. Ale áno, je vrchol sezóny a posledná séria. Rozhodujú aj takéto, nechcem to nazvať drobnosti, pretože to naozaj tých chlapov nesmierne bolí. Šikovné nastrelenie Kupku, ešte sa z Volenčania tlačia ku koncovke. Marcinek sediaci na rade skontroloval Kupku. Kupka bude nastreľovať, neprihráva, strela zrazená. Daniel Prejčák, výborný defenzívny zákrok proti Koleničovi. Kibenský si prikopával Kupku, ten ešte vypadol vo tvrdovi, už ho má vo svojej moci. A Danielovi Brejčákovi sa to nepáči a hneď vyštartoval proti Kolinčovi, bráni si svojho brankára, ale veľmi dobré striedanie domácich. Niekoľko príležitostí, okienok, ktoré sa otvorilo na zakončenie. Tu už je ten úplný záver, nie, to ešte keď hral Zano. Ešte Marcinek veľmi plochy. Pekne inak ano. Skontroloval puk. Zorientoval sa v brankovisku a tu potom prišla táto záverečná strela s tlakom Koleniča a s reakciou Daniela Brejčáka. Ale Dano Brejčák, myslím, že veľmi dobré striedanie defenzíve. Ešte ako zahasil tú strelu z opačnej strany, ktorá bola asi najnebezpečnejšia, alebo mohla byť najnebezpečnejšia, ak by ju neblokoval. Áno, to keď Kupka posielal krížnu prihrávku na Koleniča, mám pocit. Ale veľmi dobré striedanie určite pre... Musíme sa naučiť hovoriť, že tretí zvolenský útok už nie je štvrtý, ktorý... Tá Tivenského formácia bola pri plnej zvolenskej zostave, teda aj s Kulišom, aj so Zuzinom a prirodzene aj s Milošom Kelemenom. Tavi. Nastrelujú pre Livingstona. Je v súboji s Ivanom, pomáha mu práve Tavi. Vo finskom súboji úspešnejší Nutinen. Ale McPherson radšej ide striedať. Mešárovi odskočila prihrávka. Filip Mešár opäť pri puku. Mešinter. Tej paločko na modrú. Úrich sa snažil zapojiť opäť do hry Mešára, ktorý veľmi šikovne reagoval a obohral Meliška. Gubančok nastrelil. Väčšinou v pozícii 13. útočníka dnes si našiel cestu do zvolenskej zostavy. Kupka posiela puk za bránku. Ale v tej chvíli práve Gubančok chýbal. Ale v zápätí zisk puku a strela Nikolasa Gubančoka minula popradskú bránku. Veľmi dobrá aktivita, vysoké napadanie z volenských hráčov. Ale Gubančok jedlička. Boli tí hráči, ktorí získali puk a bola z toho strelecká príležitosť. Jedenský. Bondra. Boj s Kramárom, vrátil na modrú. Ivan, prebačte, Kotlan to bol, ešte stihol puk v útočnom pásme, Viedenský. David Skokan späť na ľade. A práve on obohral Viedenského. Teraz však zakázané uvoľnenie Popračanov nepustí na hráčskú lavicu. Skokanovej formácii Peter Oremus poslal do boja Pibenského, útokuje Patrik Marcinek. Svit
Smetana sa pretlačil k puku, Haščák šprintuje mu po osi, David Skokan, Skokanová príležitosť, ešte dorážka Haščáka, tá už išla mimo bránku, tú Skokanovú príležitosť zmazal Rám. Obrad zostáva v pásme, nastreloval Dalhuizen. Haščák si nevšimol, že práve tam chýbal striedajúci hráč Tidenský, časovanú prihrávku mu zmazal a zobral z hokejky Brejčák. Brejčák ide do súboja aj s Marcinekom. Marcel Haščák už poriadne dlhé striedanie. Strela zrazená, Vandas. Odstavený Kupkom. Dlhá prihrávka naštartovala McPhersona, ale aj jeho prihrávka zrazená. Preisinger si postrážil napadajúceho Nutinena, Handlovský. Ďalší z popradských hráčov so zvolenskou minulosťou. McPherson v útočnom pásme nemal komu prihrať. Daniel Brejčák už hádam s treťou zblokovanou strelou v priebehu 5. finále, aj preto je stav bezgólový 0-0. Síce zatlačený do defenzívy, ale potom prvý popradský útok ukázal svoju silu a po zakázanom uvoľnení mal Dávid Skokan veľkú príležitosť otvoriť skóre. Aj v tomto sú popradskí hráči tohto elitného útoku veľmi silní v brejkových situáciách, respektíve v rýchlom prechode zo svojho pásma do útočného cez stredné, cez dve prihrávky, opäť šanca, ktorú sme videli v tejto sérii niekoľko, a aj gólov z podobných príležitostí. Na začiatku celej akcie práve Patrik Svitana v precíznej aj defenzívnej robote. A Bialončík na vhazovaní. Úspešnejší Tidenský. Rozhodcovia ukazujú teč, aj preto Ulrich musí hrať. Trúfol si vyviesť pluk aj s nastrelením na Ráma, čím získal Buli v útočnom pásme. Urobil to asi najlepšie, ako mohol v danej situácii. Najlepší ligový kanonier Marcel Haščák v predchádzajúcom dueli odklial streleckú finálovú smolu. Celkovo už 7 gólov vo vyraďovacej časti. Najlepším strelcom je ale David Skokan. Ak hovoríme o play-off, skoroval už 9 krát. Mešárovo nastrelenie tečoval Paločko, ktorý sa snaží dotlačiť puk za Ráma. Oha, Matej Paločko z čistá jasná zahrozil a veru nemálo. Ale veľmi dobrá práca, nešlo nastrelenie do chráničov pravdepodobne braniaceho hráča a puk posunutý do hluchého priestoru, odtiaľ tento puk pred bránku, kde bol Paločko. Mešár to spravil veľmi dobre, keďže tam mal okrok najvyššie pred Betkerom Paločko. Vidieť, že tam bol a na chvíľu sám. A ak by sa ten puk lepšie k nemu odrazil, mohol otvoriť skore. Tak, bránočky dnes nejako neposlúchajú. Až
našťastie tento raz tá, ktorá je bližšia k technickej čate. Takže sme dlho nečakali na pokračovanie v hre. No áno, hra musí byť prerušená. Puk sa odrazil do hokejky jedného zo Zvolenčanov, ktorý stál na hráčskej lavici. Michal Ivan, myslím, že to bol. Áno, áno, áno. Čepali jeho hokejky. Aj toto sú také detaily, drobnosti, ktoré zbytočne môžu poslať svoj tým do nepriamých situácií, keď je puli v obranom pásme. Áno, v podstate Zvolen už vychádzal z obraného pásma a zrazu opäť musí čeliť štandardnej situácii, ale domáci ju zvládli a už z obraného pásma vyšli. Nefersom Nutinenovi neprešla jeho prihrávka, respektíve jeho fínsky spoluhráč musel bojovať o puk pri Mantinelli. Neckerson prestrčil Nutinenovi pred brankou Mikuš a práve jeho sa snažil hľadať strieľanou prihrávkou Nutinen. Neckerson otvára skóre 1-0 pre Zvolen. Aké dôležité je mať hráča pred brankou. Nemusí to byť presná prihrávka, nemusí to byť razantná strela. Ale veľmi, veľmi veľa priestoru dostal Nutinen s McPhersonom pri Mantinelli v situácii, kedy popradskí hráči už je ten záver, kedy Nutinen nahadzoval ten puk do brankoviska, ale predtým si dokázali s McPhersonom vymeniť puk. Nikto z popradských hráčov nešiel do súboja. To sa využíva jednoducho, keď dostanete priestor takýto hráč, ako je Nutinen, má šancu manevrovať pukom, poslať ho do predbrankového priestoru. Máte tam hráča, ktorý bol Juraj Mikuš, prišiel tam McPherson, našiel si ho a 1-0. Ale zrazu, áno, pri Jurajovi Mikušovi bol Dalhuizen, ale to bol pri McPhersonovi. Už bol ten záver akcie, ale skutočne tam mám pocit, Daniel Demo nechal Kutinena manevrovať s pukom a to je trestuhodné. McPhersona už 7. bod vo finálovej sérii. Celkovo je to najproduktívnejší hráč v play-off s bilanciou 6 gólov a 12 asistencií. Ale teraz sa črtá prekoprát príležitosť ísť dopredu. Výborná pozičná hra Viedenského, ktorý po dlhom nastrelení ešte sa snažil zdržať Kramárovú rozohrávku. Ten dostal puk do útočného pásma, tam ho má Vanda, spred brankou je Bialončík, vybral si Brejčáka. Brejčáková strela len do bočnej siete, ale znovu Vanda, aj to bol jeden z hráčov, ktorému vyšiel ten predošlý duel. A to môžeme hovoriť o viacerých Popračanoch. Podobná situácia je vyrovnané. 1-1. Peter Bialončík vyrovnal po zmetku v predbrankovom priestore. Ale veľmi podobná situácia ako pri Zvolenskom gole, aj pri tom Popradskom, pri prechode modrej čiary. Lukáš Handlovský zvládol dôležitý súboj, vyhral ho, tým pádom udržal svoj tým v útočnom pásme. Prihrávka na modrú čiaru, Daniel Brečák udržal ten puk. Tu máme možnosť vidieť za bránkou, ako obrancu. Poslal ho do toho predbrankového priestoru a tam si ho našiel Bialončík. Opäť tú pozornosť braniacich hráčov strhol na seba Vandas. A zakončujúci Bialončík mal na to, ako blízko bol bránky. Celkom slušný komfort, tak ako na tej opačnej strane McPherson. Len 60 sekúnd boli domáci vo vedení. No, táto finálová séria nás nenudí. Ešte to torba. Ivanovi, ktorému ale prišiel pomôcť Mikuš. Zakázané uvoľnenie. No a to si povedzme, že Peter Bialončík sa vo štvrtfinále a semifinále ani nedostal do popradskej zostavy. Nastúpil až na finále. A na
napokon je z neho dôležitý muž tejto série, pretože v nej má bilanciu 3 plus 1. Sú práve tí hráči, ktorí dostávajú viac priestoru pri tých rôznych zraneniach a zásahu to zostaví. Mutinen zblokoval Hudecovo nastrelenie a sám sa snaží prejsť do útočného pásma. Už McPherson. V druhej vlni tam prišiel Meliško, ktorý ešte teraz chýba vzadu, ale už sa poctivo vracia. Namiesto neho aj Nuttinen, strela na Šintera vypadla rámovi, tlačí sa Paločko opäť do predbránkového priestoru. Skóre nezmenil a tak sa po polovici prvej tretiny nachádzame opäť v remizovom stave, ale tentoraz 1-1. Ešte raz sa môžeme pozrieť na predchádzajúcu ťažko povedať, či príležitosť, ale určite tlak Popračanov do bránky. Popračanov vyrovnávajúci gól pochopiteľne nakopol. Jelenský zblokoval Skokana, ktorý sa snažil dostať k puku a ten opäť letel na zvolenskú hráčskú lavicu. Ďalšie boli medzi Viedenským a Skokanom. Zachytil Haščák, nastrelil Skokanovi, pred brankou je Svitaná. Skokan sa snažil naslepo nastreliť a nájsť medzierku. V rámovom postoji prípadne oraziť o jeho betóny, aby mohli ho spoluhráči dorážať. Zvolen veľmi rýchlo vyšiel z obraného pásma, Stupka nastrelil, snažil sa Bondra zorientovať spoločne s Viedenským, Popračania puk upratali. Stupka. Sa proti Haščákovi. Kubenský v rohu. Nastrelenie, ktoré pečoval Václav Stupka, ale puk nešiel do priestoru bránky. Dal ho za ním. Ale tu je medzera po jeho ofenzívnom výpade. Snaží sa ju využiť Kubenský. Križoval ho však Demo. Vandas vytláča Kubku. Si pomohol s Hraškom. Jeho prihrávka nebola úplne presná, ale Androvskému ušla. Opäť Hraško v súboji s Vandasom. Získal puk, Preisingerovi odskočil. Demo, postavenie útočiaceho hráča v brankovisku. Videli rozhodcovia a vykazujú hru do stredného pásma. No a TJ Melanson odchádza. Boli určite komplikácie pre domáceho trenera. Jeden z ťažiskových obrancov. Jančík. Prácu nadvezuje Livingston a práve Peter Bialončík sa dostal k puku. Livingston na zadnom Mantinelli proti Meliškovi Tavi. Livingston, Bialončík čakajúci na streleckú možnosť. Livingston sa sám tlačí pred bránku, bol tam nedovolený zákrok a Popračania si zahrajú presilovku. Je
tejto situácii si Livingston vyslovene oddrel svojou aktivitou. Máš to z neho ruku, ho nepustíš, to je držanie. Ale 44, držanie. Tak mali sme to aj s malým vysvetlením, alebo to vysvetlením. Tu sa na to môžeme aj pozrieť. Tým, že Livingston sa pretláčal cez Jakuba Miliška, ten si musel nedovolene pomôcť. Už išiel predsa len do toho priestoru nebezpečného, kde odpadajú góly. No ale Livingston už v tom minulom zápase bol ústrednou postavou pre mňa určite svojho tímu. Rám veľmi chladnokrvne pomohol Kupkovi. Livingston jednoducho nastrelil. A Hraško rovnako jednoducho vystrelil. Pokus číslo 2 hosti dostať sa do útočného pásma. Svitanova križná prihrávka našla Livingstona. Ten prenechal Pugaj pozíciu Haščákovi. Skokan, Livingston už je na svojom mieste pred brankou. Skokan prihral Brejčákovi na modrú čiaru. Ten si urazil s Haščákom. Už Svitana. Haščák. Haščáková strela, po ktorej Kotvan oslobodzuje svoj tým. Pavi. Andlovské hodelovka, rám pripravený a jeho spoluhráči nedovolili popradskému týmu doraziť. Naopak Kupka môže založiť útok, Kolenič, avizovaný offside. Ruzen, prenechal Kajsingerovi, Nešinter. Ruzen. Viedenský tečoval jeho prihrávku a Handlovský už je v strednom pásme. Ruzen, veľmi rýchlo sa chcú Popračania dostať opäť do útočného pásma. Nešinterova. Veľmi ťažká prihrávka Handlovskému. Bedker. Viedenský. Tu už je Meliško naskočený z trestnej lavice, ale nezapojil sa do útočnej akcie. Stupka a Viedenský sa snažia vyťahnuť puk z rohu. Je tam s nimi Nutinen. Stupkovi prešla táto viedenského prihrávka. Milan Sopin je späť v hre, takže veľmi rýchly návrat zo šatne, teraz pri puku. Nutinenovo nastrelenie. Zblokoval Ulrich. Jalončík. Nešárová zadovka na Paločka. A Páločko, veľmi dobrá práca na zadnom Mantinelli, strela Kramára, trafila Bialončíka. Nutinen. Napadaný z jednej strany Mešáron, potom z druhej ho dohral Páločko. Výborná reakcia Marcela Haščáka, ktorý sa snažil získať presilovku. Marcinek. V rýchlosti Tibenský. Ale nedostal sa cez Kramára. Svitana, Skokan. Tam vyšiel ďalej z branky. Dalhuzen v poslednej chvíli ešte zblokoval puka pred Marcinekom. Lejča, Skokan. Narazený Viedenským. Viedenského napádal Svitana. Popračania aj vďaka tomuto súboji zostávajú pri puku. Tvrdá rana Dalhuizena cez sloniaceho Skokana. Pri puku už ale Kupka, Bondra. Viedenský napravo má Stupku, ktorému ušla jeho prihrávka. Ale Václav Stupka zostal pri puku. Dalhuizen zblokoval jeho následnú prihrávku.
dal už zemu, že na lade príliš dlho a určite mu toto prerušenie hry pomôže. No celkom určite áno, my sa môžeme pozrieť na jedného z mužov vo zvolenskej zostave, Petra Juraja Mikuša, ktorý si už jedno ligové finále zahral. Bolo to v sezóne 2008-2009, keď nastupoval po boku Žigmunda Pálfiho. No a pre Mikuša a pre celú Skalicu to finále proti Košiciam bolo neúspešné, ale Juraj Mikuš tedy v základnej časti nazbieral 90 bodov, play-off ďalších 23. O 3 roky neskôr bol aj súčasťou strieborného tímu na majstrovstvách sveta v Helsinkách. Určite si mnohí spomeniete na ten škaredý zákrok Ryana Getzlaffa 5 minút pred koncom, ktorý bol pre Juraja veľmi osudový, ale aj pre náš tím, pretože v tej presilovke Michal Hanzuš dosiahol rozdielový gól. No, v tomto počasí Mikuláš, prečo nie? Je jasné, komu fandí, aspoň teda tento Mikuláš. Možno sa nájde v Poprade aj nejaký ďalší. Už nedovolil Popračanom rozohrať. Tí to následne zvládli, Preisinger Vandasovi. Nutinen si bojí s Vandasom, ktorému pomohol Ulrich. Ulrich si teda trúfol proti dvojici napadajúcich domácich. Vandas. Udržal puk Hudec. Prepustil na opačnú stranu, odkiaľ pálil Kramár. McPherson v nájazde práve proti Kuminikovi Kramárovi, ale je sám domáci útočník v útočnom pásme. Prešlo čosi neskôr, tam prifrčal Tybenský s Jedličkom z ďalšej lajny. Toto nebol nedovolený zákrok, výborná práca vo štvrdu, zapätí pokus Hraška, následne zadržaná strela. Podaní Marcineka, čo dalo príležitosť Popračanom, Tavi. Tvrdo ho trafil Kupka, snaží sa rozbehnúť útočnú akciu. Marcinek ale zastavený, o čo sa postaral Daniel Brejčák. Tavi. Z opačnej strany, odkiaľ domáci roztiahli, jedu nastreloval Kotván do útočného pásma. A Ulrichovi ako by tá pauza nesmierne prospela, ja hrá sebavedomo, trúfa si. No, začal veľmi dobre. A s veľkou suverenitou teraz tiež pekne odohral puk. Síce aj za cenu toho, že utrpel náraz od Bondru a Rado je teda tiež nejaký chlap, nie že by Petr Ulrich nebol. Ale pripravil sa na ten hit, odohral puk a ale najmä sa snaží hrať s pukom, keď, aj keď ho zvolenský hráč napáda, tak jednoducho ide do toho a vykorčuloval s tým pukom, našiel svojho spoluhráča. Pomohol tým svojim spoluhráčom, aby mali puk na hokejka a nenaháňali ho. To je inak celkom príznačné pre celú tretinu. Obe mužstva sa snažia hrať s pukom. Videli sme málo situácií, kedy si museli pomôcť tým nastrelením a naháňaním súpera a jeho rozohrávku. Skokanovi. Upozornenie pre popradského hráča. Demo. Brejčák. Skokan neprešiel cez Ivana. DJ Melanson, ktorý sa expresne nechal ošetriť, zblokoval strelu Davida Skokana. Aj ten potreboval už počas prvej tretiny drobné ošetrenie. A
David Skoka niečo do tej strany práve po nastrelení, keď som spomínal, že tých nastrelení nebolo veľa, ale to bola vedomá činnosť, že absolútne precízne a presne od zadného mantinelu sa ten puk odrazil Davidovi Skokanovi do jazdy. Sekúnd pred koncom prvej tretiny. Ďalšie úspešné buly pre Zvolen. Asi to je jediná štatistika, kde môžeme nájsť nejaký výraznejší rozdiel. Teraz ešte išiel za dorážkou vlastnej strely Václav Stupka, ale Ošvrda rýchlo reagoval na vypadnutý puk. No, štandardné situácie a buly a tie čísla, čo si hovoril, sú veľmi dôležité, pretože napriek tomu, že Zvolen bol vo svojom obrannom pásme, tak sa dostal hneď veľmi rýchlo 11 sekúnd do svojho útočného a keď máte ako krídlo vášho stupku a dostane puk, tak to nie je až taký problém sa dostať do útočného pásma. Lukáš Handlovský veľmi dobre vie, aké dôležité buly ho teraz čaká a zvládol ho proti Viedenskému, pretože zase za Marekom Viedenským v streleckej pozícii už pripravený Bondra. Ale ešte jedno buly po zakázanom uvoľnení hosti. Teraz to chcel Dalovisen zrýchliť, nechcel špekulovať a musiel ten puk a Preissingera, ale ten ho nestihol tečovať. Trochu škoda pre hostí, pretože Lukáš Handlovský vyhral veľmi dobre, to boli čisto. Bol tam priestor a čas na lepšiu rozohrávku. Využil situáciu, poslal do hry Mikušov útok, ktorý už ale nemá veľa času. Nuttinen preto nastrelil a veľmi rýchla lapačka vo švrdu. Menšia strkanica medzi Handlovským a McPhersonom. Tri sekundy pred koncom tretiny. No, to bola dobrá reakcia domáceho trénera, ktorý tam poslal práve túto formáciu a tento útok, ktorý ešte dokázal zakončiť a vypracovať si ešte jednu štandardnú situáciu v útočnom pásme. Ide David Skokan na buly. Ale nie je tam celá prvá formácia. A David Skokan vedel, čo bolo jeho úlohou pri tom kratučkom časovom úseku, štvorsekundovom. Jednoducho nedovoliť Mikušovi buly vyhrať čisto. Túto úlohu zvládol a ešte rozhodcovia musia oddeľovať namotivovaných hráčov od seba. Nie je sa čo čudovať. Hrá sa finálová séria. Stav v nej je 3-1 pre Zvolen. Stav po prvej tretine 5. finálového duelu nerozhodný 1-1.
Včas sme sa vrátili na Zvolenský zimný štadión. Čaká nás druhá tretina. Stav 1-1. Majstrovská bitka zďaleka nie je rozhodnutá. Dvaja brankári s 8 zákrokmi. Celkovo v prvej tretine až 12 zblokovaných striel. Je jasné, že obidva týmy hrajú obetavo, že musia hrať obetavo. Tretine som ja veľmi zvedavý na ten faktor zdialenejšej striedačky, pretože aj v minulých zápasoch sme videli, že to jednoducho bolo náročné. Tu vidíme aj Miloša Kelemena s tým bielým respirátorom. Je tu samozrejme aj Peter Zuzin, muži, ktorí absentujú vo zvolenskej zostave a určite by veľmi zvýšili nebezpečenstvo ofenzívnych akcií. Ale toto je play-off a hovorili sme zase, že Popradu chýbajú traja kľúčoví obrancovia. Posledná séria, aby sa hrala v plnom zložení, to by bol prakticky zázrak. Skupka. Bol najprv obsadený, zapája do hry práve Bondru pred brankou Viedenský. Strelenie od modrej čiary, ktoré vo Švrda vykopol. Rejčák. Kotvan si... Chcel som povedať, že nevšimol, ale možno aj všimol, ale už bol na ľade Ivan. A ak by sa dotkol puku, tak by Zvolen išiel do oslabenia. Person súbojí s Demom, chce mu pomôcť Mikuš. Ivan. Ivan bude nastreľovať. Vandas. Michal Vandas hrá vo finále asi najlepšie z vyraďovacej časti, ale teraz je tu príležitosť na Zvolen ísť do prečíslenia. Prihrávka na Melansona, ktorý zakončuje. Ešte aj dorážal. Hraško. Bol to offside, McPhersonova strela, ešte môže strieľať, už je ale mimo. Najnebezpečnejšej pozície, výborná Štybenského strela, ale vo Štrda na svojom mieste. Zakázané uvoľnenie, Zvolen začal druhú tretinu náporom. A toto je práve to, čo som rozprával, tá zjavenejšia striedačka. Aj táto šanca, ale už aj pár momentov predtým je vidieť, že zvolenská ofenzíva zatlačila Poprad. Niektorí hráči už majú toho skutočne veľmi veľa. Ten predklon je... Ten navráva, že po tomto buli ten smer striedačka. To bude priorita číslo 1, samozrejme, ak sa dostanú Popradčania z pásma. Nechce to dovoliť zvolenský štvrtý útok. Tiež hráči, ktorí toho v tých predchádzajúcich sériách príliš veľa nenahrali. Odvážne vyriešil situáciu Dalhuizen, čo Vandas prestrčil na opačnú stranu. Na Taviho, ktorý sa snažil vystreliť. Ale opäť dobrý blok. Dubanček nastrelil na zadný mantinel. Tam je Jedlička v súboji s Úrychom. Livingston. Dlhé na Taviho. Tuk mierí do priestoru bránky vo Švrda. Rýchlo odohral, nenašiel síce nikoho, ale prvorade bolo dostať puk do bezpečia. Kýbenský si obhodil Bialončíka, ale nie Ulricha. Kolenič. Súbojí s Paločkom. Hudec pomohol Paločkovi.
Livingstone. A jednoduchým nastrelením získal zase Onbuli v útočnom pásme dôležitý moment pre Poprad, ktorý 3 minúty odohral v obranom pásme po príchode z kabín. Absolútne s tebou súhlasím, toto bolo dôležité prerušenie hry. A bonusom je, že v útočnom pásme Popradu, že ten úvod druhej časti zastihol zvon vo veľkej aktivite. Je Marek Zagrapan v pozícii 13. útočníka medzi Mešinterom a Páločkom. Páločko v príležitosti, výborná príležitosť Ráva, ktorý teraz to zachránil ľavým betónom, už mieril do zvolenskej bránky. To tam bol zrejme práve Matej Páločko, mohol Poprad dostať do vedenia. Páločko zabojoval, Zagrapan. Zagrapan na miesto, vyzerá to na miesto Mešára vo štvrtom útoku. Vidíme na ako dlho, či tam bude striedať, či nechcel predsa len tohto skúsenejšieho centra využiť Peter Mikulána. Toto Bully, teraz ešte príležitosť pre Stupku, ktorý minul po Bondrovej zblokovanej strele a je tu prečíslenie Popradčanov, ktorí idú dopredu. Je tam Páločko, má tam Svitanu, Brejčákov backend bol zblokovaný. Skončil v rohu. Zakázané uvoľnenie tento raz v podaní domáceho tímu a tú výhodu zase strhol pre seba Poprad. No, poďme sa pozrieť, ale takto to bol čistý gól, ktorý ukradol rád Paločkovi. Dôležitý zákrok domáceho brankára, že stihol ten svoj ľavý betón v rozštepe položiť do toho priestoru, kam ten puk smeroval. A tu ešte raz tá Bondrová zblokovaná strela a Václav Stupka v veľmi dobrej pozícii. Poďme už do Reálu, Poprad vyhral Bully. Šťák. Do Dalhuizenovi. Teraz zakročiť nemusel, ale znovu Marcel Haščák pri puku. Nutinen, dohral ho skokan, Svitana. Dalhuizen, veľmi nebezpečný strelec od modrej čiary. Hraško zblokoval jeho strelu. Opäť Haščák zachytil. Dalhuizen zvládol náročnú situáciu, ale výborne proti nemu v defenzíve Alan McPherson, ktorý mu vytlkol puk z hokejky. Ale obidva týmy nám predvádzajú, prečo sú vo finále. Je to pravda. Ten hokej, ktorý sa nám páčil v tých uplynulých zápasoch, pokračuje dnes. Nie je žiadne vyčkávanie, čakanie na nejakú príležitosť na otvorené dvierka do superovej defenzívy. Naopak, oba týmy sa snažia hrať a preto je ten hokej taký pekný. Hrajú s pukom, hrajú dopredu. Meliško. Melišková kľúčka na Vandasa, jeho strela. Pozrite sa, čo si dovolí obranca, ktorý za normálnych okolností v prvom rade bráni, ale stav aj v 25. finálovej minúte 1-1. Sa ešte raz pozrieť na ten predchádzajúci Meliškov výpad. Jakub Meliško svojho času alternoval aj v útoku, že tomu vôbec nie je cudzie zautočiť a mal dobrú palicovú techniku. Teraz nám to ukázal na modrej čiare v riziku. Proti Landasovi sebavedomo a zakončenie si postražil vo švrda. No navyše naozaj proti Landasovi explozívny korčuliár. Už len ťažko hľadal, čo len číslo na drese, Jakub Meliško, ale naozaj to zvládol veľmi precízne, teraz krásny teč, vo švrda opäť
drží nerozhodný stav proti Marcinekovi a na ťahu sú opäť Popračani a Preissinger. Ide mu Handlovský do predbrankového priestoru. Prihrávka zrazená. Marcinek sa snaží rozbehnúť Koleniča. Toho nepustil Úrich, ale hneď Tybenský pokračuje v akcii. Tybenský zostal pri puku. Kolenič sa presúva do predbrankového priestoru. Marcineková strela minula. Ešte nastreloval Hraško. Puk je stále v hre. Neskrotil ho Úrich, ale ani Kolenič. Podarilo sa to až Vandasovi, ktorý sa snaží odtiahnuť hru ďaleko od bránky. Preissinger, ale neprihral presne Hudecovi. Marcinek už odchádza striedať, ale jeho spoluhráči nie. Andlovský musel dlhšie spracovávať puk a prihrával do okolia striedačky v momente, keď jeho tým striedal. Livingston. Jalončík síce odstavený, ale Tavy nie a puk tesne minul zvolenskú bránku po nastrelení. Veľká Livingstonová bojovnosť, úspešná. Udržal puk Jalončík. Rejčákovo nastrelenie, hľadajúce Livingstonovú hokejku. Hraško. Dostal puk z pásma a nie je to zakázané uvoľnenie. Odplatila sa teraz zvolenú Jedličková bojovnosť. Jedlička dostal aj s Viedenským na rade. Stupka. Príležitosť pre Betkera, jeho strelu, ale tečoval Daniel Brejčák. Viedenský v súboji s Kramárom. Toho v zápätí atakuje Bondra. Pekne prešiel až do útočného pásma Bialončík, ale tam puk napokon nestratil. Napokon stratil. Mikušová strela. Stupka. Potvan posunul Mikušovi Bondra. Bondra sa potreboval zbaviť Mešintera. Zagrapa. Kaločko. Ale neprešiel cez zvolenský obranný vál po Mešinterov. Zákrok neúplne súlade s pravidlami. Na Nutinena a hneď si zvolenčania prirodzene bránia svojho veľkého lídra. Ešte Dalhuizen zložil Melansona. Záber. Mešintera rovno rozhodcovia posielajú na trestnú lavicu, ale ešte sa oni musia poradiť sami medzi sebou. Mešinter predchádzajúci duel nedohral. Mešinter sa síce čuduje a krúti hlavou, ale toto v dnešnom hokeji je jednoznačný faul, likvidačný faul, po ktorom by mal z môjho pohľadu putovať pod sprchy. Nie o čom. Toto... Rozprávame sa o tom veľmi veľa. A aj počas sezóny bolo niekoľko takých zákrokov. Vysvetľovali sme, že ten hokej sa už niekam posunul. A je to o tom prioritne chrániť hráčov, zdravie hráčov. Je to údery do oblasti hlavy a krku. Sa kruto trestajú. 2 a 10 napadnutie hlavy. Tak nakoniec 2 plus 10, ale podľa môjho názoru benevolentné. Pretože mám pocit, že Nutinen odchádzal. Áno, do šatky. Nebol žiadny úmysel Mešintera hrať puk. To je práve to, čo, kde už sa ten hokej posunul a tá ruka, ktorá vystrelila smerom k jeho hlave. No to nie sú obrázky, na ktoré sa mne osobne pozerá dobre. Porada rozhodcov však ešte trvá. A keďže Mutinen dohral, tak dohral aj Mešinter. Ktorý sa čuduje, ale druhý zápas po sebe. Aj tomu teraz asi mimo záber kamier síce ukazoval Radovan Bondra, že to spravil druhýkrát. Aj keď samozrejme ten na popradský zákrok bol úplne iný hokejkou do citlivých oblastí.
A môže sa Mešin teda rozčulovať koľko chce, ale ja si myslím, že správny verdikt. No a 5-minútová presilovka teraz pre domácich prirodzene, ktorá sa neskracuje. Na trestnej lavici Filip Mešár, ktorý si odsedí 5 minút na miesto Mešintera. Pán tréner, počúvam vás. Ja seba pýtam, že nejednúve rozhodnete potom v zápäti pokecov ďalší. Lebo sme preverili stav toho hráča, máte pravdu? A kde ste preverili stav toho hráča? No je zranený. Zistili sme, že je zranený. Ježišmária! Okej. Okay. A na kočku bude hrať? Okej, okay. To je možné, ale to je, možné. Je zranený, bola tam krv. Takže okay, nemáme inú možnosť. Keď sa vráti do hry? Keď sa vráti po hry, čo keď sa vráti? Tak nič, sa bude hrať. Vysvetlenie, ktoré ste počuli a ktoré sa pri takýchto zákrokoch bežne uplatňuje. Tá 8. finálová minúta, je to prvé vylúčenie na popradskej strane. Prichádzal, on mal už načatú peru. To bolo pred zápas, teraz pred tretinou. On už mal načatú, peru mal načatú. A mali už tam tampon. Pán tréner, k tomu sa neviem vám vyjadriť. Ako neviete sa vyjadriť? To nebolo už. Z toho. To nebolo z toho. Keď to bol tvrdý zákrok, on mal už tampon tam. Toto nebolo z toho. Bol to každopádne tvrdý, nebezpečný zákrok. Na tom sa zhodneme. Posúdili sme to takto. Prosím vás, rešpektujte to a ideme ďalej. Bohužiaľ. Ideme ďalej, no. Neplánovanú prestávku aspoň využili miestni pracovníci na to, aby vyčistili ľad. Je vidieť porada zvolenských hráčov smerom tej dlhej 5-minútovej presilovke, tej druhej formácie, ktorá naskočí po tej, ktorá už je momentálne na ľade. Krušné chvíle pre Poprad, dlhých 5 minút. No a dlhý určite. Čania s jediným obrancom Melansonom. Teraz pri chutu pálil mi kuš. Posledne krížnu prihrávku dokázali hostia perfektne zblokovať. Tí tam majú Mateja Paločka, Skokana, Ulricha a Dalhuizena. Práve Ulrich vytečoval ten puk zo svojho obraného pásma. A počiarkuje svoj dnešný naozaj výborný výkon. Bondrovú prihrávku nikto netečoval, Viedenský. Zvolen nemá nikoho pred brankovom priestore v tejto chvíli. Už sa tam presúva Viedenský. Manson. Tečovaná strieľa na prihrávku od McPhersona v zápätí. Viedenský tečoval Mikušovú prihrávku. McPherson v rohu. Puk neudržal, Poprad sa oslobodil. A domáci majú už na ľade druhú presilovku a predstavte si aj s Halamom Tybenským. Hráči, ktorí by sa v štandardných okolnosti alebo v základnej časti veľmi ťažko dostávali do početnej prevahy. Tečovaný puk skončil na ochrannej sieti, hra je prerušená. Tak sú to vynúžené zmeny. Kvôli tej situácii, ktorá nastala. Ale každé takéto prerušenie hry hrá s Popradom. Takže sa môžu sformovať, môžu prestriedať. Na chvíľku aj oddychnúť. Videli sme aj, ako Peter Oremus prijímal správy od doktora Vereša. Určite o Nutinerovi. Zvolenú skol na tomto obhadzovaní. Ivan narazil si so stupkom. Botván prenáša na opačnú stranu. Tam sa snažil práve Halama dostať k strele. Tybenský v súboji s Ulrichom. Predskočil ho Ivan.
Veľmi rýchlo k nemu dostupoval Dalhuizen, ale Mike Dalhuizen zapätí zacúval už do predbrankového boxu. Ivan, nebolo to presné a dôrazné na Kotvana. Dve presilovkové minúty už popračania prečkali. Mikuš. McPherson. Bondra predložil McPhersonovi. V rohu sa snažili svoje fyzické dispozície využiť hostujúcich Livingstona. Ulrich. A Tavi opäť prerušuje zvolenský tlak. Melanson, Mikuš, pri Čulišovej absencii zvolenský kapitán. Bráni si puk proti Skokanovi. Opäť veľmi dobrá práca v defenzíve od Krejčáka, ktorý zblokoval prihrávku odzadného mantinelu na Bondru. A veľká obetavosť teraz platí na Zvolenčanov z pozície popračanov, pretože skutočne 3 minúty z preslovej hry zvolená fuč a nejaký smyslejší tlak sme nevideli. Ivan. Person musel vrátiť prihrávku, nepodarilo sa mu to. Vandasovi sa ukazoval Preisinger, ale ukazoval mu skôr asi ten priestor, aby puk vystrelil. Alama. Stupka. Matej Paločko zblokoval prihrávku, ale puk ostal v útočnom pásme domáci. Alama. Ibenský. Ivan. Nemal pozíciu na strelu. Ivan už áno, ešte príležitosť na dorážky. Nedostali sa k ním domáci. Zostávajú však pásme. Majú už poslednú presilovkovú minútu k dispozícii. Ivanova strela končí vo štvrtovom náručí a už si tam zjednávajú veľký popradský chlapí rešpekt. Najmä Dalhuizen. Tak napokon až v tejto druhej minúte, ktorá línie smerom ku koncu trestu nám ponúkla nejaké príležitosti. Dvakrát Ivan zakončoval, alebo dvakrát do stredu bránky. A tam Vošlerda s tým nemal problém a pre Poprad veľmi dôležité v tomto druhom prípade, že ten puk mu nevypadol. A samozrejme aj jeho spoluhráči už tam robili priestor pred ním, aby do ňa nikto nedobiedzal. Domáca veľká úspešnosť na vhádzovanie, ale Mikušovi vôbec nevyšla táto situácia a ani prihrávka na Melansona, čo dáva príležitosť Tavimu. McPherson. Melanson. Kostrbatý prechod cez útočnú modrú. Bondra prišiel do súboja, Mikuš na modrú čiaru Hraškovi. McPherson, McPhersonová prihrávka napokon skončila na Mikušovej hokejke. V záverečných sekundách 5-minútovej presilovky. Hraško, Mikuš. Mal to cez ruku, Hraško. Ešte prihrávka do strany, až teraz prichádza, predstavte si, poslednej sekunde. 5-minútovej presilovky, zvolenský gól. Poprad sa excelentne bránil, ale v poslednej minúte, v poslednej sekunde tohto oslabenia inkasoval. Áno, mal som na jazyku, že tých 5 minút bolo síce dlhých, ale stálo za to, pretože Poprad sa ubránil a v poslednej sekunde veľmi pekná strieľaná prihrávka na Bondru a zvolen tým pádom, môžeme povedať, že využíva tú druhú presilovú hru. Hokej je naozaj plný paradoxov.
neraz hovorili o tom, že úspešnosť zvolenských presiloviek s tými pribúdajúcimi sériami a čím vyššia fáza play-off sa hrá, tak tým je nižšia, ale teraz doslova do písmena v hodine 12. nie je o 5 minút 12, lebo 5 minút sa hrá tá presilovka. Domáci zvládli a v čase 32-25 sa ujali vedenia 2-1. Ale nemrkajme, pretože toto finále prináša veľmi rýchle gólové a povedzme si, či odpovede alebo nadväzujúce góly podľa toho, komu fandíte. Dal Huizenovi, prešiel puk do stredného pásma. Pritvrdiť sa snažil Preisinger. Jalončík posiela Handlovského do súboja proti Petkerovi. Ďalší z rádu hráčov v popradskom týme Lukáš Handlovský, ktorý určite nastupuje zo seba zaprením v základnej časti. Myslím, že jeho rekonvalescencia by bola o čosi dlhšia. Vondra. Stupka neusmernil jeho prihrávku. Betker. Stupka Ivan. Ohoho, Petr Úrich znepríjemnil život Vošvrdovi. Ivan si postrážil Taviho. Zakázané uvoľnenie v podaní domácich. No, Poprad veľmi aktívne po inkasovanom gole, tak ako sme zvyknutí v tejto sérii, snaží sa ísť do zakončenia, vytvoriť si súvislejší tlak, tu ešte raz ten gól a Bondru po veľmi pekné strieľané prihrávke. No, nemali to inak domáci vôbec jednoduché, pretože tá druhá presilovková zostava z hráčov, ktorí veľmi ťažko tie presilovky hrajú, samozrejme sťažilo im to práve to, že im zrazu chýbal aj Nutinen. S ním v zostave by to zrejme Peter Oremus nakombinoval nejako inak, ale takto dal dokopy v podstate jednu presilovku z tých hráčov, ktorí ju pravidelne hrávajú, no a druhú nemali inú možnosť. To tam poslať Halamu, Bíbenského a ďalších. Možno len Václav Stupka teraz v príležitosti Popračania. Bol to Filip Mešár, pôvodne vynechaný v druhej tretine zo zostavy, ale pri absencii Mešintera už ho tam prirodzene Peter Mikula poslal Zagrapanovi a Paločkovi. Paločko nabil Kramárovi, jeho strela zrazená. Zagrapan, Mešár. Narazený Mikušom. Pauhuzen veľmi dobre proti Stupkovi. Si našiel najprv jedného, potom druhého čiarového rozhodcu. Napokon Marcela Haščáka, ktorý hľadal Smitanu. Výborne Juraj Mikuš v defenzíve. Jedlička hľadal Marcineka. Toho obsadil Dalhuizen. Demo na Haščáka. Skokan. Skokan udržal puk proti Hraškovi. Teraz ho musí udržať proti Tibenskému. Dalhuizen. Puk odskočil Marcelovi Haščákovi. Tibenského strelu, ale vytečoval Dalhuizen. Puk spadol ešte tesne pod hornú hranu plexiskla. Využil to Bondra. Betker. Za brankou je Stupka. Proti nemu Demo. Bondra. Bondra si pekne vykorčuloval do streleckej pozície. Zakázané uvoľnenie Popradu. No, či už Marcel Haščák alebo aj Patrik Smitana sú na lade veľmi dlho. Smerom ku koncu druhej tretiny je opäť téma tých vzdialenejších striedačiek. No a
podľa správy od našej reportérky Barbory Žiačikovej, Nutinen má otras mozgu, necíti sa dobre a zo šetrovne išiel do šatne a zrejme v zápase ho nevidíme. Reisinger. Si zapojil aj Marcel Haščák, ale už odchádza striedať po naozaj dlhom pobyte na ľade. Vanda naháňa Ivana. Stupka. Vo Švrda sa snažil zrýchliť rozohrávku na Vandasa. Pošli boji s dvojicou zvolenských hráčov. Lenič posiela Marcineka do súboja s Hudecom. Hudecom vytečoval Ibenskému a proti nemu veľmi pekný Bialončík. Úrik. Rozbieha sa mu Tavy a Úrik mal trošku problémy s pukom. Preme sa mu postavil puk a nemohol tak rozohrať podľa svojich predstav. Rám si teraz nerozumel s Betkerom. Chýbala komunikácia, čo prirodzene využívajú hneď hostia z Popradu, Tavy a Livingstone. Jalončík zavrel mankinál. Našiel Tavyho, Tavy sa snaží pretlačiť do brankovisko, bol tam nedovolený zákrok a budú to zrejme hostia, ktorí si zahrajú presilovku za stavu 2-1 pre domácich. Ešte raz môžeme pozrieť na crossček Betkera na Bialončíka, ktorý v podstate rozbehol celú akciu, keď využil Tavyho a Livingstona. Následne poslal mu za bránku na Tavyho a spolu s Livingstonom išiel pred Robina Ráma. Dobre rozhodnutie Tavyho, že hneď automaticky z toho zabránkového priestoru sa snažil ísť do brankoviska, vytvoriť tlak na domáceho brankára. To sa aj podarilo a rezultoval z tohoto vylúčenie, že Poprad má šancu do minúty 10 sekúnd do konca druhej tretiny. Presne tak, extrémne dôležitá presilovka pre Poprad, ktorý je tam prirodzene s prvou lineou. Skokan udržal puk pre Haščáka. Grejčák. Svitaná. Svitanová strela išla tesne nad. Skokan predĺžil Svitanovi. Tam bol v ťažkej pozícii, Livingstone páli, puk odrazený, možno aj pod rozhodcu. Daniela Konca zrazu dopial streleckú príležitosť Livingstonovi. Ťažko povedať z tohto záberu, ako sa ten puk Livingstonovi dostal, či od Davida Skokana, alebo to bol rozhodca, každopádne Livingstone. Bol malý moment sám pred brankárom Rámom, ale v ťažkej pozícii, pretože ten puk nebol ideálny a Rám to prečítal tým, že vykorčuloval mu smerom k tej strele, aby mu zmenšil strelecký uhol. V pozícii ťažkej a v konečnom dôsledku je aj jedno, od koho sa ten puk odrazil. Livingstone veľmi dobre reagoval a naozaj, keď z ťažkej pozície vykúzil strelu, teraz ju vykúzil Haščák, kto iný. ...45-gólový nástrel v súčte základnej časti aj play-off.
to bola slobná pozícia pre Marcela Hašťáka. Jeho obľúbená, jeho srdcová. Aj keď z prvého dotyku s pukom nebolo to tak, že by si to malo šancu pripraviť ešte lepšie, ale aj tak. Vyhra Tebuli, tento raz pre Popračanov. Podarilo vyhrať tie dve dôležité vhadzovania v tejto presilovke a je z toho ďalšia príležitosť pre Svitanu. Puk na ochrannej sieti a hra prerušená. Pokiaľ je tento popradský útok usadený v pásme, to je permanentné nebezpečie. Ťažko predpovedať, ktorým smerom puk pôjde, či pôjde cez ihriska prihrávkou alebo pôjde strelou na bránku. Nebezpečenstvo hrozí z každej strany a ešte pred brankou Livingston možno nenápadný nákup legionára sa ukázal ako absolútne kľúčový, pretože v predbrankovom priestore patrí k najlepším hráčom ligy a presne tento kúsok mozaiky potrebovali Popračania k elitnému útoku. Hašťák, skokan Svitana. Hašťáka odstavil Bondra. Ivan iba posúva puk tak, aby domáci mohli prestriedať. Posledná minúta druhej tretiny. A zároveň druhá polovica popradskej presilovky. Hostia už v tejto tretine asi striedať nebudú. Raško, ale predsa len obviedol kus roboty. Vystrelil a Buli v útočnom pásme pred tým oslabením je veľká devíza. Preto je tento potlesk z tribún. Toto domáci potrebovali aspoň štandardnú situáciu vo svojom útočnom pásme po tých desiatkách sekúnd, kedy museli čeliť popradskému elitnému útoku a teraz už tam si to sú ďalší hráči, ktorí sú tí, ktorí hrajú presilové hry, ale aj tak aj Poprad bude teraz náročné dostať sa do útočného pásma, usadiť sa, postaviť si presilový vzorec. Sa pomohol zvolenčania a vyhrali Buli a bola z toho ešte strelecká príležitosť pre Kupku. Kreisinger. Dal Huizen a prestrčil, ale toto bolo postavenie mimo hry, ktoré zastavilo Poprad. Ale v poslednej chvíli, pretože Kreisinger využil ten priestor, ktorý sa mu otvoril a ak by ten offset nebol, tak bol v plnej jazde. Možno je situácia 2 proti 1 minimálne do zakončenia, aby Miroslav Kreisinger išiel. Ondra zastavil Úricha a ešte viedenský v páde puk usmernil. Webkerovo vylúčenie sa skončilo. Vandás ešte v útočnom pásme. Dostane sa k strelenie. Stupka mu to nedovolil a ešte sa snažil vyviesť puk. Pri avizovanom zakázanom uvoľnení sa ale končí druhá tretina 5. finálového duelu, ktorú domáci vyhrali 1-0 v presilovkovom zásahu Bondru. Celkovo po 40 minútach teda vyhrávajú nad Popradom 2-1.
nami tretia tretina 5. finálového duelu. Robin Rám dnes z 21 zákrokmi. Veľkou oporou tohto muža. No a uvidíme, s čím prídu Popračania. Nejaký absolútny babánk, ešte nemajú dôvod. Ale sú jeden gól nižšie na 5. finále celkovo v sérii o 2 zápasy. To sú celkom jasné počty. Sú, ale podľa mňa veľmi dlhých 20 minút pre slovenských hráčov. O, určite áno. Ktorou ide skokán do súboja proti Petkerovi. Gondra. Štipka. Prihral Viedenskému. Prejčák, ale síce chcel zrýchliť rozohrávku, ale nemal veľmi komu, pretože útočníci práve striedali. Prejčák a Kramár zostali ešte na rade, až teraz odchádzajú aj oni. Neodchádzajú po zakázanom uvoľnení, nemôžu. Bude Miloš Kelemen, o ktorom sme hovorili pred chvíľkou. 4 góly už strelil Popradu v tejto sezóne. Celkovo ich má na konte 25. No a v predchádzajúcich dňoch vyšla správa, že po sezóne zamierí do českej Mladej Boleslavy, do týmu, ktorý v semifinále českej extraligy výrazne viac potrápil majstrovský Třinec ako finálový súber z Liberca. Mikuš štartuje dopredu aj s jedličkom. Mikušová strela minula bránku. Tesno, ale predsa dostal do útočného pásma Vandas. Andlovský. Prínem Tibenský. Dalhuizen. Cez Andlovského teč sa Popračania chceli dostať do útočného pásma, ale puk skončil mimo radovej plochy. Tu aj Radovan Kuliš. Teraz opäť tá situácia, kedy Zvolenčania chceli hrať s tým istým pukom. S tým pukom, samozrejme. Mimochodom, vieš, kto ho vrátil, vieš, kto ho hodil nazad? Ľubor Zuzin. Petrov brat, tiež bývalý zvolenský hokejista, ktorý po majstrovskom titule 2013 ukončil kariéru a teraz v pozícii v podstate nášho kolegu novinára. Matujúci priebeh tohto finálového duelu. Udec. Udecovo nastrelenie. Rám ho videl, nikto mu neclonil, nikto to netečoval. A celý tento krátky tlak vznikol z veľmi dobrej rozohrávky Tomáša Vošvrdu, ktorý poslal puk cez celé kozisko na hybridný ajsiu na Janého Taviho. Preto sa Popračania dostali do mierného tlaku a vybojovali si aspoň boli v útočnom pásme. Tomáš Vošvrda to robí často. A často mu to aj vychádza. To je tiež veľká zbraň popradského týmu. Tečoval puk, jedlička v súboji s Kramárom a následne aj Mešárom. Mikuš. Presné zakončenie Ivana.
Alanson už len odpálil puk, tak aby mohli domáci bezpečne prestriedať. Kolenič vytláčal Paločka. Haščák. Otočil sa okolo kutku, ten ho podrazil. Poprad bude hrať presilovku aj na začiatku tretej tretiny. Tým, že Marcel Haščák veľmi dobre si prikryl puk ako pravák na backendovú stranu. A Kupka sa snažil ten puk vypichnúť, ale hokejka mu zbehla pod korčulu. Modrý podrazenie. Teraz v tomto momente to krátke premiešanie puku na backendovú stranu. Teraz presne dostalo puk z dosahu Kupku. Popradská eskadra, ktorá je smrtiaca, ale napokon sa presilovka končí. Vysoká hokejka Livingstona proti Betkerovi. Poprad 62 Livingston, vysoká palica. Ale áno, prišla tam vysoká hokejka. Priznám sa, že v tom pôvodnom súboju som si nevšimol, kde bola hokejka Jamesa Livingstona, ale tu z opakovaného záberu sme to mali možnosť vidieť. 4 proti 4. Presvedčivé medzi Ivanom a Melansonom. Myslím, že Poprad nič nestratí zo svojho útočného naladenia ani pri tomto počte hráčov na ľade. Možno skôr naopak. Celú hromadu hráčov, ktorí sa vedia presadiť v osobných súbojoch, ale teraz bola šikovnosť stúpku. Aj tvrdosť z Popradu, ktorí takto získali puk. A menia hráčov. Prejčák. Prejčáková chyba, ale Juraj Mikuš aj elegantnou petičkou uvoľnil McPhersona. Zaujímavý hokejový moment. Tak to som až futbalový povedal. Keď vám nestačila Liga majstrov, môžete si pozrieť aj večerný duel Európskej ligy. Menší predkrm obstaral Juraj Mikuš aj počas hokejového finále. Kombinácia na Handlovského, ešte Haščák, ale nedostal sa k strele. Tybenský. Bošvrdá. Presviečal Tybenského, že bude hrať na kríž. Veno, dal Huizen. Andas. Marcinego ale stíha a spoločne s Bondrom sa mu snažia zobrať puk. Zase by pomohol Hudec. Ale aj okolo neho hneď dvojica. Marcinek Bondra, Vandas. Bondra mu zobral puk, Kutka je na rade a o chvíľku sa tam dostane aj Livingston, ale útočí Vandas. Vandasová strelecká príležitosť ešte dorážky od Freisingera. Rám hru prerušil, hrá sa opäť v plnom počte na obidvoch stranách. Ale Vandas to urobil veľmi dobre. Dokázal sa pretlačiť a urobiť takú krátku kľúčku. Teraz tá možnosť, respektíve to futbalové umenie Juraja Mikuša. No ale tu Kjell Vandas na oz ihriska uvoľnil sa, vylepšil si streleckú pozíciu, aj keď Rámovi ten puk vypadol, tak ho nakoniec skryl vo svojej lapačke. Opäť puk na ochrannej sieti, hra prerušená. Za stavu 2-1 na začiatku 46. finálovej minúty.
dohľadom dnes nehrajúceho kapitána, hrajúcim je Juraj Mikuš, Radovana Puliša. Jeho spoluhráči musia brániť, pretože Poprad má Buli v útočnom pásme. A Livingston sa takmer pretlačil k strele. Vysoká hokejka. Takže hra prerušená. Nebezpečenstvo pre Ráma tak stále trvá. Livingston sa pretlačil k puku. A tlačí sa aj k bránke. Zdvíhaný tento raz Mikušom. Nebezpečia sa snažil upratať puk Bebker, ale nepodarilo sa mu to. Teraz Juraj Mikuš v predtankovom priestore s lavačkou hokejkou. Áno, áno. Ako pravák. Drží ju opačne. Teda drží ju tak, ako ju držať mal. Teda pravácky. Nastrelenie Úricha. Livingstonová strela nepresná. Teraz Michal Ivan, zase myslím, zobral Jurajovu Mikušovú hokejku a tiež ju má opačne. Nebezpečná strela Livingstona z dobrej pozície. Poprad teraz zvyšuje obrátky. Útok vedený Bialončíkom. Livingston, to je veľmi ťažké odstaviť od puku. Snažil sa dorážať puk Livingston, ktorý bol úplne inde. Už bol pri Mantinelli. Ťažko povedať, či ten puk nevidel, alebo je to sa snažil zmiasť všetkých naokolo, ale dobre stredanie. Hráčov Popradu, tu ešte raz tá snaha Livingstona. Mal tam rám lapačku, asi nič príjemné pre neho. Áno, a Michal Ivan tiež mal tú Mikušovú hokejku, presne opačne. Si to chlapci povymieniali. Oddychový čas si zobral domáci Petero Remus a nie zlý. Veľmi dobrý, by som povedal. Ale Poprad získava tlak, je v útočnom pásme. Chce zasiahnuť a trošku zvrátiť priebeh tretej finálovej tretiny. S tou správnou hokejkou. Áno, áno. Na Buli sa mu zíde. A možno na Buli aj tá opačná by stačila, ale pri nejakej konštruktívnej rozohrávke to bol asi problém. Ale aj preto ten oddychový čas trenera Oremu sa po zakázanom uvoľnení. Ivan tiež už so správnou hokejkou. Zvolenčania prirodzene veľmi radi prestriedali. Vo štvrta sa opäť snažil zrýchliť rozohrávku na skokaná Kupka. Volenič. Marcinek zastavil prvotnú rozohrávku skokaná, ešte sa Svitana snaží v blízkosti vlastnej striedačky zabojovať proti Koleničovi. Možno ani nevie, že to je Daniel Brejčák, ktorý sa mu zozadu snaží pomôcť. Reisinger odtiahol puk. Striedať môžu aj Popradčania. Ale do veľkých problémov sa dostal Reisinger. Puk mu zobral Viedenský v zápätí. Perfektná defenzívna robota Dalhuizena. Zblokoval Viedenského prihrávku. Ešte chcel Reisinger pritvrdiť určite. Nie nadšený z toho, čo vyrobil za vlastnou bránkou. Lovského pas zachytil Stupka. Lovský si podržal puk jednou rukou, vystrelil cez Melansona. Ivan
Persson bude prvý pri puku, pred brankou mal Mikuša, ale nedovolil mu ho nájsť Bialončík, ktorý zviedol víťazný súboj s domácim útočníkom. Dalhuizen, David. Bialončíková strela a aktívny pohyb. Taviho nedovolil Rámovi rozohrať hneď a tým pádom majú Kamzici boli v útočnom pásme. To je pre mňa čiastkový úspech a takýchto čiastkových úspechov budú Popračania potrebovať viac na to, aby sa im podarilo vyrovnať alebo v tej snahe o vyrovnanie tu ešte raz tie súboje o komplikáciách v danom pásme Popradu a snahy zvolená o vybojovanie puku po prípade pozície na strelbu. V tej tretine majú domáci jednu jedinú strelu na bránku. Súboj Stupku s Hudecom. Stupka Hudecovi nedal dýchať a prišiel mu pomôcť aj Bondra, ale jeho prihrávku zachytil Zagrapan. Paločko. Opäť všade bol Stupka. Zvolenčania popreskakovali puk jeden za druhým. Nechceli dopustiť ďalšie vylúčenie do technických priestupov Stupka. Rejča. Na modrú čiaru, tam sa puk odráža ku Koleničovi a vo štvrtá. No, v zákroku, ktorý budeme nazývať radšej bezpečným prerušením hry. Pretože tých odrazov sa pred ním začalo ako si množiť a to golmani rady nemajú. Určite áno a najmä z toho celého priebehu jedno z tých lepších prerušení hry. Preto aby sa Popračania skonsolidovali, aj keď bude boli v ich pásme, tak môžu prestriedať, môžu oddychnúť. Preto oni sú tí, ktorí sa naháňajú za tým gólom viac. Aj ty si to povedal v rámci tej štatistiky striel. Útokmi. Jedlička posunutý na Nutinenovú pozíciu Mikušovi a McPhersonovi. McPherson dobre pozične. Jedlička ešte vytláčal Brejčáka. Kramár na krátko Haščákovi. Haščák sa rozbehol do pásma. Stokan Haščáková príležitosť. V pohybe v rýchlosti, krátke prihrávky. Ťažko brániteľná ofenzívna jazda prvej popradskej lajny. A Haščák. Stokan dozadu. Tam je Témo. Jeho nastrelenie sa snažili Popračania tečovať. Slitana zostáva ležať na ľadovej ploche. Drží sa za kríže, teraz sa postavil a odchádza na hráčskú lavicu. Veľmi bolestivo. Dalhuizen. Opusteného puku sa ujal Preisinger, našiel Vandasa. Pri ňom snáď štyria zvolenskí hráči v úsilí zblokovať jeho strelu. Andlovský roztiahol na Dema. Ten Dalhuizenovi, Dalhuizenovo nastrelenie končí hlapačke Robina Hráva. Beží 51. finálová minúta, zvolen vo vedení 2-1. Popradský kapitán Patrik Svitana
Tu schytal od Betkera cross pred bránkou. Tak to nejako vyzerá priestor, kde to boli v praxi. A skutočne ten krošček bol zjavný a evidentný na Patrika Svitanu. Ešte ak sa to ujde do toho priestoru medzi vestou a nohavicami, kde nie je hráč chránený, tak o to bolestivejšie to je. Stupka. Jednoducho o mantinel aj za cenu zakázaného uvoľnenia. No, ale neviem, ako to vidíš ty, ale je čím ďalej tým viac cítiť tá zodpovednosť zvolenských hráčov, ako keby už to chceli stoj čo stoj za každú cenu ubojovať. A to odhodlanie v tvári Davida Skokana, ktoré sme pred chvíľkou videli. Neskutočné. Livingston. No, na toho chlapa, keby ste zavesili vagón, tak korčuluje takisto svižne. Obrovská odolnosť a v tých priestoroch pri mantinelli Hudecova na strelenie. Stupka. Prezvolená akoby prestala existovať tá pozícia za červenou čiarou. Veľmi ťažko sa domáci dostávajú z obraného pásma, veľmi ťažko otáčajú hru, práve to, čo ich zdobilo počas celých predchádzajúcich sérií aj vo finále. Veľmi nebezpečné Hudecovo nastrelenie. Dávi ho šikovná, rýchla kľučka, do ktorej sa k puku dostal Kramár. Hudec nabíja Kramárovi. Livingston čakal pri opačnej žrtke na dorážku, ktorej sa síce nedostal. Jeho spoluhráči stratili útočné pásmo, ale nie puk. Svitana späť na rade. Skokan. Skokan nabil Kramárovi, jeho strela vypadla, Svitanova dorážka, rán ju zachytil, ešte je puk stále v hre. Dostal sa k nemu Skokan, prenáša Brejčákovi. Brejčák za bránku, tam bola mimo pozornosť aj našich kamier potička, ktorá už je potrestaná. Áno, ruky Rada Vondru boli veľmi vysoko. Preto teraz putuje na trestnú lavicu. Za hrubosť. V čase, keď Poprad začal jednoducho diktovať tempo hry bez ohľadu na to, čo sa deje, tak prišlo aj logické vyústenie toho tlaku. Keď sa bránite, tak jednoducho robíte nedovolené zákroky. Tu ešte tá Svitanová obrovská príležitosť. Sledujme to ďalej. Nemáme ten zákrok Rada Vondru. Rado Vondra dohrával ten súboj proti Danielovi Brejčákovi a mal tie ruky príliš vysoko, vzhodil Brejčákovi prilbu. To neuniklo pozornosti hlavných rozhodcov, ale ako si ty povedal, ja s tým súhlasím, je to len logické vyústenie toho, že Poprad je v tlaku a už dlhé minúty by som povedal, že je ďaleko aktívnejší. Áno, je to prirodzené, pretože musí streliť gól, ale to, čo som spomínal, zvolen je príliš zodpovedný, príliš je taký zviazaný. Našiel si to slovo. Tam hore, áno, tam vidíme ten zákrok Vondru. Dohrával ten súboj a ruky hore. Daj vodu! Myslím, že teraz aj jeden z čiarových tam aj potreboval ošetrenie, ale teraz nie. Toto už je len nejaká diera na rade. Vyplnená snehom. Dá to zaliať a hrá sa ďalej. Pri Vondrovom vylúčení Poprad vo veľkom nápore bude pokračovať. Dalhuizen posunutý do tejto presilovky. Extrémne nebezpečný ostreľovač od modrej čiary zachytil puk namiesto Daniela Brejčáka. Nevieme, či je to ako dôsledok toho zákroku, alebo sa jednoducho Peter Mikulá rozhodol poslať tam tohto strelca. Rám si vypýtal prerušenie hry, pretože ten puk, a že bol riadne tvrdý, ho trafil do prilby.
Myslím si, že práve preto to tam Dalhuisen išiel. Je to presilovkový hráč na modrú čiaru. Dostal to veľmi dobre na strelu z prvej. Ako ľavák a je vidieť, že zaštípala aj ráma táto strela. Dalhuisen si ešte išiel teraz pre nejaké rady v svojej sliedačke. Sokola, priata Petelica. Len zdanlivo stoický pohľad Petra Mikulu. Skokan úspel na tomto vhadzovaní, ktorým sa Poprad drží v útočnom pásme. Počas presilovky pri Bondrovom vylúčení Svitana na Skokana, opäť Svitana. Dalhuisen, nastrelenie, tečoval Livingston, ale Davis Skokan fauloval a pôjde za podrazenie Kupku na trestnú lavicu. To je koniec popradskej presilovky, hoci sa David poriadne hnevá. Keď sa hráč, ktorý má preslovku, snaží samozrejme dostať puku skôr ako ten, ktorý ho môže len vyhodiť, čo je jednoduchšie, a David tam tú okejku mal do akej miery spôsobil, a tá okejka, ten pád už je len ten samotný hráč, ktorý spadol, ale už to nemení na tom, že David Skokan sedí na trestnej lavici. Raz v priebehu tretej tretiny, dlhá hra 4 proti 4. Bandas nenatlačil sa pred bránku, Brejčák udržal pásmo, odolal McPersonovi, vytvára pozíciu Vandasovi, Vandas sa odtlačil, lebo nepustil k bránke Ivana. Následne bránka zvolená opustila svoje miesto. Už si to dnes spomínal, ale Michal Vandal skutočne hrá veľmi dobrú sériu. Nielen tento zápas, jeho vidieť, má veľmi dobré nohy. A teraz ho síce nepustil ďalej Ivan, ale... A presne toto je ešte tá situácia, ktorá Vandasovi sedí. Výborný korčuliar. Spomeňme si, čo pri tej predchádzajúcej hre 4 proti 4 v samom závere, akú nebezpečnú situáciu vytvoril, a len v úvodzovkách, len tým, že mu išli nohy, že bol aktívny. Je veľmi ťažko braniteľný. Dalhuisen snažil nastreliť, blokuje ho Viedenský. Dalhuisen sa pretlačil cez Mareka Viedenského, ale nie k strele. Ešte Hamlovský, Kramár, jeho delovka, ktorú Rám vyrazil dokonca až do stredného pásma. Bialončík. No, Rám si teraz absolútne nerozumel s Betkerom, a to nie je prvý raz v zápase práve s týmto kanadským obrancom. Brejčák. Má vpredu Bialončíka. Melanson. Atakovaný Svitanom, ktorý ho donútil rýchlo rozohrať Betkerovi. Betker sa dostáva dopredu. Ešte je tu príležitosť, nájazdová príležitosť, a je to priebra pre Slovan. Jakub Kolenič, ešte by to bol tento maliček, ktorý zvolen dostáva do dvojkolového vedenia. Od kamera si vyberám McPherson, a ja sa priznám, že som sa sústredil na ten súboj predtým, ktorý zaváňal faulom, ale... Aj ja, sme rovnako. Čistá jasná sa puk dostal McPhersonovi. McPherson je to, áno.
Nie je čistá jasná. Mám pocit, že Bedker to bol ešte posunul. Aj keď bol na kolenách, tak sa dostal k Bekersonovi ten púk a popot. Maša vo švrdu dáva ten dvojgólový vankúš hráčov z Bohora. Nesmierne krutá tretia tretina pre Poprad. 14 minút diktujú tempo hry, 14 minút sú aktívnejší, 14 minút sa tlačia viac za gól od za vyrovnávajúcim gólom. Ale domáci obrovskou efektivitou z druhej strely na bránku za 14 minút zvyšujú na 3-1. A bola to tak využitá presilovka, pretože už sa skončil na Bondrov trest a trval skokan, ale teraz ešte príležitosť, ktorej sa ocitol Ulrich. Urastený obranca vysunutý pred rámovú bránku. No, nič nezvyčajné, že Poprad hneď hľadal receptu na to, ako odpovedať. A raz zrovna to je hráč, o ktorom sme dnes veľa rozprávali, ale tu ešte raz to zakončené Bekersona poplot. Maša vo švrdu. Vidíme naozaj Bekker ešte v páde, ako usmernila veľká šikovnosť Bekersona. Natiahol si vo švrdu, presvedčil ho, že pôjde do kľučky, pôjde do blafáku. A najmä väčšina hráčov by to len zakončovala hore. Ešte nastrelenie, Poprad sa absolútne nevzdáva. Témo môže strieľať opäť, Témová strela zastavená Mikušom. Napokon toho času je ešte Amadej. Reisinger. Bandas ide proti Ivanovi. Anglovský zabojoval, získal tu, Preisinger ho udržal. Anglovský v zapäti palil Dalhuizen. Už skončil v rohu, ešte nastrelenie. A ďalšie od Kramára. Poprad už výrazne zjednodušil hru v útočnom pásme. Už to púšťa na Robina Ráma. Zo všetkých možných aj nemožných pozícií. Anglovský. Čak si pohľadom skontroloval situáciu, zistil, že hrať môže, ale vtiesne iba na Bedkerovú hokejku. Rejčák. Rejčák dostal až do útočného pásma, Melanson radšej pustil hokejku, ako by mal dopustiť vylúčenie. Haščáková strela, zblokoval ju Kotvan. Svítana, jeho kľúčky. Ozbrojený, ale dvojicou viedenský stupka. Haščák skúša to opäť, to je cez Skopana. Skopanovi sa na to ukazoval Svitana, Haščák. Utecová strela zblokovaná Bedkerom. Hoci sa snažil Petr Ulrich a že má teda dosah, nedoskočil si tento zvolenský pokus o vystrelenie puku z obraného pásma po Bekersonovom góle. Je stav zápasu zvolen Poprad 3-1. Ešte veľmi dramatické, necelé 4 minúty do konca tretej tretiny. Poprad absolútne nie je vykolajený týmto Bekersonovým gólom. No, možno aj je, ale nevyzerá a hrá rovnako. No veď aj tie posledné desiatky sekúnd dokumentujú len to, čo sme videli nielen počas tejto finálovej série, počas celého play-off, počas základnej časti. Popradský tým sa nevzdáva, na žiadnej okolnosti sa nevzdáva, je to z nich cítiť. Snaha o vyrovnanie je enormná. Tretia tretina je na streli 13-2, ale pre Poprad. Andrej Podkonický. Tak jeho temp možno ešte vyšší, ako keď nie tak dávno hrával. Jeden z asistentov Petra Oremusa spoločne s Andrejom Klečom. To je vidieť aj z lavičky Popradu. Tréner Mikula dával pokyny svojim hráčom. 3 minúty 46 sekúnd je strašne veľa v hokeji. A obzvlášť zápasov týchto dvoch súperov. Presne tak.
spomeňme si na predvčerajšie dianie v Poprade. Peter Mikula má ešte k dispozícii oddychový čas. Peter Remus nie. Kupka. Krejčák opäť vo víťaznom defenzívnom súboji. Poprad sa tlačí cez to stredné pásmo, ktoré urputne Zvolenčania bránia. Bošvrda sa už pýta z bránky. No, ale nedostáva k tomu priestor. Cez napadajúceho stupku rozohral Úrichovi. Krejča, Úrich. Prienikovú prihrávku. Rozohrávka medzi Robinom Rámom a jeho bekmi nie je úplne ideálna. Čo opäť posúva Popradčanov do výhody, ale Skokana zastavil v strednom pásme Stupka. Teraz má priestor Svitana. Ale neprihral Skokanovi. Už vo Švrda opustil bránku. Naskočil na miesto neho náhrad Livingston. Teď Haščáka po Kramárovej strele. Livingston už posunutý k mantinelu a ak sa bude strieľať, tak aj na bránku, respektíve pred bránku. Teraz ale prihrávka rukou. A boli v strednom pásme. Keď sa pozrieme na Václava Stupku, ten urobil veľmi veľa roboty v poslednom striedaní, kedy naháňal rozohrávku Popradu. Zdržiaval popradských hráčov v ich obrannom pásme. Peter Mikula si teraz zobral oddychový čas. A už tu musí byť absolútny vabank. Poprad už počte striel strhol vedenie v priebehu tretej tretiny na svoju stranu. Ale stále len jeden jediný úspešný strelec v priebehu 5. finále. Je ním Bialončík, ktorý v 10. minúte vyrovnal na 1-1. Následne skoroval ešte v druhej tretine Bondra a druhým gólom v zápase zvýšil na 3-1 McPherson. Späť bránke, keďže sa vhadzuje v strednom pásme. Čas sa o sekundu vrátil. Takže stále 2 minúty a 17 sekúnd majú ešte Popradčania k dispozícii vo svojom veľkom úsilí o vyrovnávajúci gól. Bošvrda opäť vyštartoval z bránky, ale je tu ďalšie vylúčenie. A opäť je to David Skokan, ktorý odchádza na trestnú lavicu a nebude to iba jeden trest. Aj za ten úder do Bondru. Osobný trest a v zápäti zrejme druhý. Posiela Davida Skokana už mimo hry. Skokan podrazený 2 minúty, 10 minút nešportové. Napokon je to len ten jeden osobný trest. To sú emócie, ktoré vidieť, tá okejka tam bola. Teda si povedzme, že áno. Ale tie emócie, ktoré David Skokan ukázal, tak sú pramenia z tej snahy, ktorú Poprad mal počas celé tretiny, že chcel vyrovnať. Samozrejme, že aj toto nepomáha svojmu tímu. Je to čistá frustrácia, tak by sa to... Videli sme, že síce do neho Vondra drgol, určite aj pár štipľavých slov tam letelo.
ale táto hračka lavica už vie, že stačí nič nepokaziť. A vie to aj tých 100 divákov na tribúnach. A popradskí hráči sa ešte radia, tí, ktorí sú na lade. Možno na nejakú breakovú situáciu. Nič neostáva v tejto situácii. Mikuš vyhral Bulík. Melanso vrátil Mikušovi. Mikuš súbojí s Dalvoizenom. Vzájomné vylúčenie Handlovského s Melansonom, ktorí sa obsekávali na útočnej modrej čiare. Áno, bolo to tak. Čekanie! Poďme! Lukáš Handlovský bol ten hráč, ktorý... Na ktorého to chceli hrať. Áno, ktorý rozťahol tú hru a bol až na druhej modrej čiare. Tam prišlo tým sekanám z jednej a z druhej strany. Pokračuje sa ale v hre 5 proti 4. Maščák štartoval hneď za pukom, ale Kotvan ho rýchlo rozohral. Teraz Kotvana napáda Dalhuizen. Mikuš nesie si na chrbte Vandasa, ktorý spoločne s Haščákom získal puk. Zakázané uvoľnenie týmu, ktorý hrá presilovku. Dáva ešte akú takú šancu tým popradským nádejám. Aspoň o zníženie. A vo štvrdá opúšťa bránku. Ešte jednou z veľmi dôležitých kuli. Či už z domácej, alebo aj z hostujúcej strany. No ale teraz je tam aj Livingstone, tak niekto musí odísť. Bude to Vandas, ktorý predsa len v týchto pozičných hrách. Povedzme, že Livingstone je v nich asi prospešnejší, ak sa má niekto tlačiť pred bránku. Ale Livingstonovi sa nepodarilo získať puk a McPherson poslal Bondru do tohto tvrdého súboja s Dalhuizenom. Vondra zostáva ležať na rade. Popračania zatiaľ útočia. Livingston môže strieľať. Znížené 2-3. Predstavte si, čo sa deje o zvolenie. 70 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Je tu kontaktný gól. A tak, ako sa v podobnej situácii hnevali aj popračania, tak my musíme povedať, že rozhodcovia prerušia hru až keď niekto zostáva ležať, keď sa jeho tým dostane puku. Tak pri tomto súboji je to veľmi nepríjemnom. Zle sa mi na to pozerá. No, príjemné to teda nebolo. Už vidíme potom tú situáciu, z ktorej Livingston skoroval. Ako si ty povedal, boli v držaní puku hráči Popradu. To musia byť v tej chvíli rozhodcovia nespochybniteľne presvedčení, že v úvozovkách ide o život. No, Rado Vondra ide po vlastný. Tak to je asi to najpozitívnejšie a verme, že je v poriadku, pretože to vyzeralo veľmi zle. A asi sme si vydýchli všetci, pretože ten náraz vyzeral hrôzo strašne a úhly, v akých mal poskrúcané klby. Presne tak. To keby videl Leonardo da Vinci, tak ten jeho ideálny človek vyzerá úplne inak. Z týchto obrázkov je zrejme, že Ondra bude v poriadku, ale... No v tej rýchlosti, ona Dalhuizen, práve o tú rýchlosť ide, pri tej snahe o zisk puku. Jednak o to, aby nebolo zakázané uvoľnenie.
No, s tým prepotenými dresmi určite vyše 200 kg sa tam brútilo na zadný mantinel v plnej rýchlosti. Viedenský proti Haščákovi. Vypomíname, že zvolen, aj keď to možno až tak nevyzerá, hra stále presilovku. A v tomto celom zaniklo práve to, že Poprad je namostral jedného gólu. Áno, áno. Posledná minúta. Beží v priebehu tretej tretiny, piatého finále vo Švrda, opäť von z bránky. Prípuku Haščák. Prešiel cez Viedenského. Brejčák. Na zadný mantinel. Tých súbojov sa tam množí pri mantineli, kto ten puk vyťahne. No neboli to Zvolenčania, ale dostali hru aspoň von z obraného pásma. Svitana to chce predĺžiť. Kupka, ale teraz zase zanikol takmer v tom hluku, ktorý tu tých 500 divákov vytvorilo verdikt rozhodcov. No, bolo tam postavenie mimo hry. Ale vhadzovať sa bude v stredovom kruhu. Čomu sa síce Peter Mikula čuduje, ale myslím, že tento verdikt celkom víta, pretože fyzicky priblížil jeho tým na dostrel tej bránky, kde chce, aby sa hralo. Kúbka iba do bezpečia. 20 sekúnd majú už len Popračania k dispozícii. Kúb tam zachytil ešte Bondrany. Kušové kľúčky. Je tu príležitosť na dorážku. Vo štvrtá zázračne zachránil ešte ďalší zákrok. Brejčák poslal tu na zadný mantinel. Ale hrá sa v bezpečnej vzdialenosti od Robina Ráma. Zvolen to víťazstvo 3-2. V piatom finálovom dueli ostavuje tretí klubový titul. Rokom 2001, 2013, aj rok 2021 zapísaný v Dunajšej kronike zlatým písmom. Neuveriteľný záver. Poštvrdá pozachraňoval možno tri čisté góly. Aj tak je smutný. Aj tieto obrázky hovoria o tom, ako Poprad bojoval až do úplne posledné sekundy. Celý tento záver dokumentoval aj celú sériu, napriek tomu, že 1-4 z pohľadu Popradu na zápasy. Klobúk dole a na druhej strane Zvolen ukázal svoju silu v celom play-off, v celej základnej časti. Skúsený trenerský štáb, veľmi veľa kvalitných hráčov a kvalitných výkonov, ktoré sme mali možnosť vidieť zo strany Zvolena. Aj dnes. Počas finálové série celkovo, ale aj počas celého play-off. Myslím si, že najlepšie mužstvo na Slovensku v tejto sezóne. Slovenskí rytieri prežili, a nie že prežili, ale úspešne zvládli viacero kritických situácií, ktorým sa dostali v priebehu, najmä v priebehu semifinálovej a v priebehu finálovej série tiež opakovaným spôsobom zvládli tesné zápasy aj proti Popradu, ktorý má jedno jasné víťazstvo 4-7, alebo 7-4 z pohľadu pod Tatrancov. V tesných zápasoch ale za každým dokázali vyhrať Zvolenčania. A tak ako dominovali v základnej časti, respektíve vyhrali ju, nie že by to bola úplne bezproblémová jazda, ale jednoducho konzistentnosť výkonov, to je to, čo ich zdobilo. Neprehrali viac ako dva zápasy po sebe v priebehu celej sezóny. To ich vynieslo v konečnom účtovaní na prvé miesto po základnej časti. No a v domácom prostredí Leo prehrali iba jeden duel tesne pred koncom predĺženia, keď to bol Brandon O'Donnell, ktorý prekonal Robina Ráma. Tomáš Vošvrda. Ťažko sa pozerá na neho, na všetkých Popračanov, ktorí snívali svoj majstrovský sen a urobili preň všetko. Tým, ktorý v posledných troch sezónach patrí k absolútnej špičke, v
slovenskej extraligy. Tým, ktorý môže veľmi mrzieť aj tá minulá sezóna, že sa nehralo play-off, pretože mal určite namierené veľmi vysoko. A keď povieme, že minimálne tak vysoko ako v tejto sezóne, tak je tým povedané všetko. Absolutne súhlasím. A nielen za túto finálovú sériu, ale za celé play-off, za tú sezónu a čo nám predvádzali tieto týmy, aj Poprad, aj Zvolen. Keby mohli byť dvaja majstri, tak pre mňa sú dvaja, ale môže byť len jeden. A tu sa práve pozeráme na či už trénerov, Masarovou, Kustodovou, ale najmä hráčov, ktorí sa o to pričinili. Zvolenský klubový prezident dostal dnešným narodeninám najkrajší darček Dušan Mraz. Aj pre ňo je to vlastne tretí titul, odkedy je v slovenskom hokeji. Peter Raško, jeden z pamätníkov, aj s Petrom Zuzinom toho titulu z roku 2013, keď Zvolen ako hlavný tréner viedol práve Peter Mikula. Už sme to neraz spomínali. Bol ako asistent pri prvom titule v roku 2001 pod Ernestom Poprošom. Ako hlavný pri druhom v roku 2013. No a ako tréner súpera aj pri tom treťom zvolenskom titule v roku 2021. Prešťastný Peter Oremus. Pre ňo je to druhý majstrovský titul. Už jednu finálovú sériu zvládol víťazne. Proti Košiciam, teda s Košicami v roku 2015. Jednu aj mal neúspešnú, len to dodáme, v roku 2009 so Skalicou, s Jurajom Mikušom, ktorý nestačili práve na Košice. A ak si môžem ja teda na tie skalické časy, keď nie tie finálové zaspomínať, pretože tam ma tréner Remus trénoval 3 roky, tak o 2, tak je to jeden z trénerov, ktorý si myslím, že žije s kabinou, vie pochopiť hráčov. Je charakterovo na takej úrovni, aby tá kabina mu to dokázala vrátiť v tých ťažkých chvíľach, ako mu to Zvolen vrátil, alebo tie hráči Zvolena vrátili v tejto sezóne, takže určite veľká zásluha na tomto titule patrí aj jemu. A patrí k tým trénerom, ktorí nehľadajú skratky, nehľadajú výhovorky. Nech ma neviem, akú marotku, ak odkedy registrujem Petra Oremusa, nikdy to nespomínal ako nejaký hlavný dôvod prehry. Vždy si bránil tých novo dodaných hráčov do zostavy. Sú to moji zverenci, sú to moji chlapci, idú hrať. Mám tu chlapov, posielam ich do zápasu. Žiadna porazenecká nálada. Aj keď pri pohľade na súčasnú slovenskú súpisku musíme povedať, že ju mal zrejme najsilnejšiu v lige. Ale najsilnejšia súpiska neznamená vždy automaticky zisk majstrovského titulu. No a my ideme za našou reportérkou Barborou Žiačikovou. Blahoželám strieborným medailám. Ako sa obzeráte teraz za tou sezónou zakončenou striebrom? Samozrejme, že to veľmi mrzí. Bola to pre nás veľmi náročná sezóna. Chcel by som poďakovať hlavne hráčom, fanúšikom, všetkým ľuďom, ktorí nás v tejto covidovej sezóne podporovali a hlavne majiteľom, ktorí do svojho vrecka dávali celú sezónu peniaze na to, aby sme mohli hrať aj toto finále. A patrí im veľký rešpekt všetkým manažerom, všetkým ľuďom a verím, že ďalšia sezóna bude lepšia a samozrejme gratulujem víťazom. Beriete striebro ako úspech? Brali by ste to pred sezónou? Cel sme mali jasný a každý rok deklarujem, že chcem sa vyhrať ligu. Proste je to na jednej strane úspech, na druhej strane to boli, lebo mali sme na to, že by sme boli majstri, ale lepšie vyhral. Ešte raz veľká poklona, gratulujem a ideme ďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem. Popradský prezident Ľudovít Jurini s veľmi športovým zablahoželaním a uznaním kvalit súpera. My musíme určite pogratulovať aj jeho klubu, hoci teraz je to veľmi trpké. Bezprostredne po prehre vo finálovej sérii musíme povedať, že Poprad aj pod jeho vedením je určite absolútne špičkovým ligovým klubom.
David Skokan, držiteľom ocenenia pre najužitočnejšieho hráča vo vyraďovacej časti, ocenenie s názvom Zlatá korčula. No škoda jeho vylúčenia, na druhej strane kto vie, či aj v tom oslabení, aj to nebol ten taký impuls, ktorý Popračanov už jednoducho donútil k tomu, že sa totálne vydali. Ja som to povedal, Davo Skokan hrá s emóciami, niekedy... Vždy tak hral. Vždy tak hrať bude. Vždy tak hral a vždy tak hrať bude. Presne tak. A ja mu môžem len zablahožovať k tomuto oceneniu, pretože tie emócie tiež vedia to mužstvo vyburcovať. A on ako jeden z Popračanov, nepochybujem o tom, že v kabine mal jedno z tých hlavných slov. Určite nájdeme aj v popradskom týme hráčov so šikovnejšími rukami, možno s vyšším hokejovým IQ, možno určite s lepšou strelou, ale David Skokan je práve tým emotívnym lídrom, mužom, ktorý sa nijako a nikdy a za žiadnych okolností nevzdá a donúti k tomu podobnému prístupu celú čičku, kabínu, koniec koncov a jeho úspešné pôsobenie v Českej extralige je toho dôkazom. My už sledujeme Popračanov, ako si preberajú strieborné medaily. Jednak z rúk zrejme Anety Budy, riaditeľky asociácie profesionálnych hokejových klubov a takisto aj od generálneho riaditeľa TIPOSu Mareka Kaňka. A takisto aj generálny sekretár Slovenského zväzu ľadového hokeja Ivan Pulter. A sme radi, že už sa situácia, aj keď to nie je úplne hokejová téma, dospela tak do toho štádia, že na rozdiel od Michalovčanov, ktorí si museli prevziať tie bronzové medaily sami, už je to teraz predsa len ten dôstojný rámec, nech to jednoducho nejako vyzerá. Peter Hamerlík takisto dostáva svoju striebornú medailu. Teraz ten najšportovejší okamih, keďže z nezmieriteľných súperov doslova ešte pred pár minútami sú obrovskí priatelia, debata, ktorú si teraz pozerávame aj na Petra Mikulu. Dlhá debata medzi Davidom Skokanom a Jurajom Mikušom. Tak to jednoducho je. A tak to aj vždy bude. My si môžeme počkať, kým sa dostane aj k Radovi Bondrovi, pretože tam tá debata s Davidom bude asi tiež veľmi, veľmi zaujímavá. Práve sú pri sebe. Práve boli pri sebe aj tu je s Marekom Viedenským. Áno, toto je David, tiež otec troch detí, veľmi rodine založený. Za ním Marcel Haščák, o ktorom sme hovorili v priebehu sezóny naozaj veľmi, veľmi veľa. Túto trojku, ktorú dopĺňa Patrik Svitana, ale celý popradský tým šlapal ako výborne namazaná mašina. Filip Mešár, pre ktorého to môže byť neskutočný impuls do ďalšej hokejovej kariéry, zahrať si v 17 rokoch v finále, byť v ňom platným členom týmu. A to je jedno, či bol na strane zdolaných alebo víťazov. To sú neskutočné skúsenosti, ktoré môže zužitkovať v budúcnosti. Ulrich Kotvan, jeden majstrovský titul ešte v Českej extralíge má. Tam sme videli práve Bondru s Dalhuizenom, tiež aktéri toho priam hrôzostrašného nárazu na zadný mantinel tesne pred koncom 5. finále. Už je to vydebatované, už je to zabudnuté a keď ich hokejové cesty niekedy zvedú do jedného týmu, tak sa za seba pobijú, tak ako sa sekali a obtúkali teraz. Ale takto v hokeji a povedzme, že v športe zvlášť funguje. Jednoducho, možno niekoľko minút dozadu, ako si ty spomínal, súboje na ostrie noža na hranici dovoleného, teraz jednoducho podáš súperovi ruku, pretože o tom ten šport je, tak to má vyzerať, to je fair play. Možno niekedy absentujúce v reálnom živote. Veľa vravný pohľad na Patrika Svitanu. Jeho sme ešte dnes špeciálne nespomínali a musím povedať, že úprimne je mi ho asi najviac ľúto s Popračanom, pretože ho dlhodobo vnímam ako ikonu tohto klubu, hráča, ktorý si toho preskákal s Popradom veľmi veľa. Tam dlhé roky zažil úspechy, menej úspechy a teraz bol veľmi blízko a nepodarilo sa mu to. Ak by sme
mali sa ujať tej asi veľmi nevďačnej úlohy hľadať niekoho, koho by sme mohli označiť minimálne v popradskom týme za nástupcu Arného Krodáka, nenapodobiteľného a podľa mňa aj neprekonateľného rekordéra, tak je to práve Patrik Svitana a nikto iný. Preto nosí C-čko na drese a preto je veľmi platný na obidvoch koncoch ihriska. Je to prirodzený líder. A takým je aj Rado Puliš, aj keď dnes nezasiahol v posledných dvoch zápasoch, nezasiahol do bojov, tak aj on je také zosobnenie zvolená pre mňa. Tiež pamätník toho titulu z roku 2013. Si vo zvolenskom týme ešte pamätá aj Andrej Podkonický, ale samozrejme vtedy v pozícii ešte hráča. No a samozrejme množstvo ľudí pracujúcich v klube, ktorých pozície sa až tak často ako tie hráčske či trenerské nemenia. Už zakončil teda sezónu s bilanciou 17 gólov, 26 prihrávok.